V júni 2022 si spevačka Jennifer Lopez zaspievala na jednom z koncertov duet so svojím 14-ročným dieťaťom. Keď však M. Muniz uvádzala na pódium, publikum prekvapilo, že už nehovorí o svojej dcére a nepoužíva ženský rod. And I ask them to sing with me all the time, but they won't. So this is a very special occasion. They're very, very busy. Booked. And pricey. It costs me when they come out. Jennifer Lopez použila anglické zámená they, them, teda množné číslo, ktoré často používajú nebinárni ľudia. Verejnosti tak dala najavo, že niekto, koho poznali ako jej dcéru, pravdepodobne prechádza zmenou rodovej identity. Internety samozrejme vybuchli, tak ako v každom prípade, keď sa v živote celebrity udeje niečo mimoriadne. No nielen deti známych osobností z Ameriky robia coming out o tom, že spadajú pod transrodové spektrum. Postupne ako sa spoločnosť učí, dozvedá a spoznáva, čo znamená inakosť, sa v posledných rokoch čoraz viac detí a mládeže všeobecne odhodláva pomenovať to, kým sú. Vítajte znova pri počúvaní podcastu denníka SME Transfer o živote transrodových ľudí na Slovensku. Ja som Michaela Žureková. Transdieťa síce nemám, no stovky rodičov v našej krajine áno. A možno aj vy ste, alebo budete medzi nimi. Rovnako ako psychologička Viera Hincová a umelkyňa a pedagogička Pavlína Fichta-Čierna. Vypočujte si, ako sa dá prijať inakosť svojho dieťaťa, čo všetko rodičov čaká a čo by im poradili. Na úvod ešte drobná poznámka. V epizóde sa objavuje aj zmienka o samovražde. V prípade, že sami pociťujete psychické ťažkosti, nebojte sa vyhľadať odbornú pomoc. Ak ste osoba z menšiny, napríklad v poradenskom centre Prisma alebo v inporadni, ktoré sa venujú LGBTI plus ľuďom. Svoje dieťa som vnímala od malinka ako citlivé, vnímavé dieťa, ktoré rozumie možno iným ľuďom, rozumie veciam, ktoré možno ani nie sú celkom tomu veku primerané. Ak sa pýtame teda na tému transrodovosti, tak minimálne som asi do istej miery bola voči tomu slepá, lebo som nemala žiadny nič v hlave také, na čo by som si to vedela nejakým spôsobom asi nasmerovať. Hovorí Viera Hincová o svojej dcére Riley. Nepoznala som transrodovú problematiku pred 23 rokmi, keď sa narodila moja dcéra. Ani teda v rámci štúdia psychológie sme sa takýmto veciam nevenovali vôbec. Je pravda, že vtedy vlastne to aj bol iný termín, sa používal v tom čase. A mala som jedine teda vzťah a porozumenie pre tému odlišnosti sexuálnej. O rodovej odlišnosti som nevedela nič. Dcera vlastne vyšla so svojím coming outom, keď mala 18 rokov. Bolo to presne na Vianoce. A mala už nejaké obdobie dosť ťažké depresie. A vlastne ja som takisto si bola vedomá už dlhšiu dobu. Určite to bolo aspoň 2 roky, že som vnímala nejak keď napätie medzi nami, niečo, čomu som nerozumela. A vlastne, až keď mi povedala, čo rieši, tak som si uvedomila, že sa to vlastne s tým prekrýva. Ja som ani na chvíľočku nezaváhala, že by som to nemala prijať. Asi rok pred coming outom svojej dcery Viera Hincová zhodou náhod spolupracovala v rámci pracovného zaradenia a vzdelávania s transrodovými aktivistami a odborníkmi Chrisom Havličkom a Rominou Kolárik z dnes už neaktívneho združenia Transfúzia. Hovorí, že osud si ju zrejme pripravil na to, čo príde, aj vďaka tomu, že spoznala ich príbehy. A tým pádom naozaj som nemala dôvod váhať, premýšľať nad tým, či to myslí naozaj. Pretože som pochopila, že proste áno, toto je to, čo ona prežíva, je to autentické a nemám prečo ja to spochybňovať. Ako v prvé som jej vlastne povedala, že viem nejakú cestu jej pomôcť vlastne hľadať k tomu, k tej zmene, keď teda bude chcieť sa poradiť. A je pravda, že asi nejakú dobu sme boli viac menej ticho o tom, možno nejakých prvých pár mesiacov, s tým, že ešte musím povedať možno, že veľmi krátko na to
vlastne necelé 3 mesiace na to do toho príbehu nášho vstúpila samovražda Gabriela Švábenského. Bolo to vlastne veľmi krátko potom, keď som sa ešte len orientovala v tom, ako to vlastne ja prežívam, čo sa vlastne deje u nás doma. Gabriel Švábenský, ktorého Hincová spomína, bol 19-ročný transrodový chlapec, ktorý si pred niekoľkými rokmi vzal život. Je asi najznámejším prípadom samovraždy transrodového človeka na Slovensku. Hoci ho jeho blízky podporovali a snažili sa mu pomáhať žiť v mužskej identite, ako si prial, neuniesol tlak, ktorý inakosť so sebou prinášala. Takto o ňom porozprával jeho otec, Valdemar Švábenský, v rámci sprievodnej diskusie Prideu 2021. Toto je akoby dôkaz toho, že vlastne tá bezbrehá láska a podpora a to pochopenie, ktoré ten človek má v tom svojom najbližšom okolí, že to asi nestačí jednoducho. Ale potom je tu ešte ďalšia rovina a to je to, že keď sa to dostane do... keď sa to ozýva z parlamentu, alebo keď tomu takejto forme nenávisti dá nejaký politik priestor, tak tým to vlastne ako inštitucionalizuje. Gabrielov otec, dizajner Valdemar Švábenský, na jeho počesť založil blog aj festival transrodovej kultúry s názvom Svet podľa Gabriela. Vedecké štúdie napokon ukazujú, že transrodová mládež má vyššie riziko pokusov o samovraždu než ostatní mladí ľudia. Viera Hincová priznáva, že aj tieto skutočnosti v nej vyvolali strach o dceru. Pretože viem, že ľudia s odlišnosťou a ľudia z LGBT komunity to majú veľmi ťažké. Asi všade na svete, ale teda špeciálne u nás, takže ten strach tam bol ako proste okamžite prítomný. Ten Gabrielov odchod bol pre mňa takou, ako pridalo mi to ten pocit, že mám strach o to moje dieťa, aby si vlastne ona niečo neurobila. Ale zároveň teda, tak ako sme sa o tom rozprávali, ja už teraz asi neviem povedať nejaký priebeh tých rozhovorov, že ako skoro sme sa k tomu vrátili, ale tak ako sme sa o tom rozprávali, stavali sme vždy na tom a to bolo vždy aj to, čo som na dcere veľmi obdivovala, že ona dokázala v tom ťažkom si nájsť ten dôvod, prečo to ešte stále nie je také strašne zlé. Ja si myslím, že ona sa aj bála toho, že ako to zoberiem, hoci sme vždy mali dobrý vzťah, ale predsa len mala aj veľa príbehov a vlastne počas tých 2-3 rokov jej väčšinou pomáhali ľudia zo zahraničia, z internetovej komunity, vlastne sa nejako zorientovať v tom, čo sa s ňou deje. A určite poznala veľa príbehov z rôznych krajín sveta, kde vlastne tí mladí ľudia prišli o kontakt so svojimi najbližšími. Máte pocit, že jej prežívaniu, lebo spomínate aj tú depresiu, že jej prežívaniu pozitívne pomohlo to, že vo vás našla človeka, ktorý ju podporuje, ktorý teraz nejde akoby bagatelizovať jej novú identitu a vlastne, že ste jej zostali blízka v tej téme? Ja si myslím, že to, že sme ten svoj vzťah posunuli ešte hlbšie, by som povedala, pretože naozaj ten nejaký pocit neistoty, ktorý som prežívala v tom čase, keď som nevedela presne, čo sa s ňou deje, ten sa úplne stratil a tá vlastne naša blízko sa v tomto obnovila. Začali sme viacej teda hovoriť o tom, ako budeme fungovať. Ja mám rada aj také praktické riešenia, čiže keď som vedela, čo môžem urobiť, tak to samozrejme aj mne veľmi pomáhalo. A postupne sme vlastne prechádzali k tomu, teda, že ma požiadala, aby som ju oslovovala v ženskom rode. Snažila som sa o to, samozrejme občas som sa pomýlila, ale dokázali sme si z toho trošku aj urobiť žart. Máme taký svoj spôsob humoru, ktorý nám vlastne pomáhal už aj v tom období predtým, lebo my sme v jej 14 rokoch vlastne sa odsťahovali z miesta, kde sme bývali, rozpadlo sa mi manželstvo a už to obdobie predtým vlastne bolo také, že sme veľmi intenzívne prežívali rôzne aj krízy a zároveň sme proste dokázali stavať na tom, že ako tie krízy prekonať. Hincovej dcéra po coming oute vyhľadala pomoc v rámci Bratislavskej inporadne.
bola dospelá a mala snahu situáciu riešiť sama. Neskôr sa rozhodla, že tranzíciu chce podstúpiť v Česku, a to aj pre profesionálnejší prístup lekárov. V Olomouci sa Riley a jej mama stretli s lekárkou, ktorá vykonala všetky potrebné vyšetrenia a transrodovosť potvrdila. Ja viem, že určite, že v to leto už sme kupovali aj ženské oblečenie. Dcera chcela už, aby som ju teda oslovovala aj tým novým menom a v ženskom rode. Potom bolo samozrejme po tom stretnutí u lekárky, u sexuologičky, bolo potrebné absolvovať psychologické testy. To bolo, myslím, v septembri. Už vo februári ďalšieho roku, aj po ďalších tých medicínskych vyšetreniach, dcera dostala hormonálnu liečbu. Prešli sme vlastne k doktorovi Turčanovi, ktorý je teda sexuológ aj lekár. Takto pokračovala tá cesta. Myslím, že zatiaľ sme ešte nehovorili o tom veľmi ďalším ľuďom, pretože dcera mala naozaj dosť vážne depresie, takže bola vlastne doma. Ona bola skoro 2 roky, vypadla aj zo štúdia, mala teda naozaj vážnejšie tie problémy, ale myslím, že to ďalšie leto už sme sa vybrali vlastne na Pride do Banskej Bystrice, čo je jej rodné mesto, a myslím, že to bol prvý taký verejný Pride v Banskej Bystrici vtedy, kde teda sme išli na to stretnutie a išli sme porozprávať sa so živými knihami, a teda zažila si aj to, že našla tam teda nejakých blízkych ľudí, nejaké tie spriaznené duše aj teda v tom fyzickom priestore. Čiže dcéra išla v tom čase už ako žena na ten Pride. Áno, áno. Dokonca vlastne potom, ako začala brať tú hormonálnu liečbu, tak bol prvý ročník festivalu transrodového práve na pamäť vlastne Gabriela Švábenského, takže tam sme boli prvýkrát spolu, kedy bola verejne teda oblečená ako žena a prišla teda na takúto udalosť, tam sme boli spolu. Viery Hincovej som sa pýtala aj na to, ako prebiehala komunikácia o transrodovosti jej céry so širšou rodinou a najmä s otcom. S ním sa vraj stretávala len sporadicky, no dcérinu tranzíciu prijal. Do situácie navyše vstúpila aj pandémia a izolácia, takže ku konfrontácii v škole ani nedošlo. Riley ju pre svoj zdravotný stav študovala diaľkovo. Ďalší členovia širšej rodiny sa o tranzícii dozvedeli oveľa neskôr, keď už ju mala rozbehnutú. Tamto prijatie bolo také postupné, že vlastne môžem povedať, že sme stále v kontakte. Už teraz v tejto chvíli je to prijaté vlastne v tej rodine ako fakt, aj keď teda nebolo to vždy jednoduché. Ja mám pocit teda, že mám takú podporu zo strany rodiny. A ako to vnímate vy ako matka, keď napríklad vidíte, že by niekto vaše dieťa v tejto problematike nepríjmal, nepodporoval, že ako by vidíte možno, že nejaké odsudzovanie zo strany iných ľudí. Ako to prežívate? Je to veľmi zraňujúce. Je to veľmi zraňujúce, pretože každá mama dáva, snaží sa dávať to najlepšie svojmu dieťaťu. Snaží sa podporovať svoje dieťa, aby bolo dobrým človekom. A zároveň ja aj som taká levica, taká bojovníčka, že keď niekto to moje dieťa povrchne odmietne, pretože pre mňa to sú povrchné veci, keď posudzujeme podľa niečoho a nepozrieme sa vlastne do hĺbky. Ide o človeka takého istého, ako sme my sami. Vtedy sa viem veľmi hnevať, samozrejme. Nie v každej rodine je to rovnako. Sú rodiny, ktoré majú vlastne tieto veci zažité v živote inak. Mne to trvalo vlastne veľa rokov, kým som všetko pochopila, spracovala, nejako sa cez to dostala, pretože som mala veľmi tradičnú výchovu. Jednak som stratila strašne veľa času možno. Že môžem si síce hovoriť, že fajn, že dostala som sa cez tie bariéry aj vo vnútri v sebe, ale vlastne stratila som tým hodne veľa času a mohla som si to ušetriť, hej, alebo aj mnohí iní by si to mohli ušetriť. A na druhej strane hovorím aj to, že som príkladom toho, že sa to dá a že mám síce aj pochopenie pre tých, ktorí nedokážu prekonať tie nastavenia, v ktorých vyrastali a v ktorých žijú dlhé roky, ale nie som si už teraz istá, že či s nimi mám až tak veľa trpezlivosti.
Rodiny sú naozaj rôzne. Hoci Viera Hincová patrí k tej skupine rodičov, ktorá sa transrodovosti svojho dieťaťa nezľakla, ani zďaleka to nie je samozrejmosť. Potvrdzuje to aj Zara Kromková, poradkyňa z Košického centra Prisma. Máme skúsenosť s tým, že mladí transrodoví ľudia zažili v domácom prostredí absolútne neprijatie. Dokonca v jednom prípade sme mali aj informácie o tom, že chceli rodičia svoje už pozor plnoleté dieťa zavrieť na psychiatrii. Tie príbehy sú bolestivé, ale sú. Transrodoví ľudia potrebujú najviac rešpekt. Potrebujú, aby ľudia, ktorým sa zdôverujú so svojou rodovou identitou, im verili. Verili tomu, čo hovoria. A taký ten pocit, že nie sú na to sami. Že veľmi často dostávam otázku, že čo transrodoví ľudia potrebujú. Tá odpoveď je veľmi jednoduchá. Potrebujú iba mať pocit, že sú súčasťou rodiny, že sú súčasťou zamestnaneckého kolektívu, že sa k ním pristupuje s rešpektom. Na to, čo sa deje v domovoch mladých ľudí, majú vplyv aj nenávistné či transfóbne slová, ktoré znejú v celom spoločenskom priestore. Mňa zobrazili ako príklad nejakého transvestitu? Alebo ja mám byť transvestita, pritom som normálny heterosexuál? To chcete porovnať, pán poslanec, s tým istým výrokom napríklad vášho lídera? Alebo a vy si myslíte, že toto je takisto niečo menej? Ja sa iba pýtam, pán poslanec. Ja len hovorím, či to chcete dať na tú istú ja úroveň? Som sa nad týmto povzniesol. Najmä pri mladých ľuďoch, ktorí bývajú s rodičmi a média venujú pozornosť týmto nenávistným prejavom, tak to spôsobuje, že tí mladí ľudia sa vo svojich domovoch, ak tam nie sú napríklad vyautovaní, tak sa im zhoršuje psychické zdravie, pretože majú zrazu pocit, že aj keď tí rodičia o nich nič nevedia, tak sú terčom, že práve teraz na ňo niekto útočí. Častokrát, ak rodičia nie sú informovaní, sú zavalení dezinformáciami, tak ešte rodičia sa pridávajú akoby že k týmto nenávistným prejavom. Ako sa má cítiť ten mladý človek? Ako sa majú cítiť všetci ostatní transrodoví ľudia, ktorí žijú v tejto krajine a musia neustále denne počúvať nenávistné prejavy ľudí s mocou, ktorí majú moc, ktorí majú privilégia, ktorí majú postavenie v tejto spoločnosti a útočia na ľudí, ktorí spoločnosti neubližujú. Iba chceme žiť svoje životy. Iba chceme prispievať do tejto spoločnosti, chceme rozvíjať seba a chceme rozvíjať všetko to naše okolie, chceme prispieť k tej prosperite Slovenska. Ako tu máme žiť, keď na nás neustále niekto útočí úplne len tak, lebo sa ráno zobudí a potrebuje si do niekoho kopnúť? Tomuto ja nikdy ľudsky neporozumiem. Keď dieťa vyrastá, tak si o ňom aj rodič vytvára nejaký obraz a nejak ho špecificky vníma ako špecifické dieťa. Ja mám dve deti, mám staršiu dcéru, ktorá bola hodne živé dieťa a v tomto si boli podobní. Johan, keď vyrastal, tak ja som z toho mala zážitok. Skutočne to bol dar od obidve tieto moje deti. Jeho veľmi bavili počítače a natáčanie a mediálne rôzne výstupy. Takisto to pokračovalo do takých vecí, ktoré boli pre mňa až zvláštne a veľmi zaujímavé a silné. A tak aj sám seba natáčal niekedy a mal také sebavyjadrenia. Ale jedna z takých vecí, ktoré mi vyvstanú, je, že keď využíval všetky možné nejaké mediálne veci, ktoré sa mu dostali do ruky v rámci našej domácnosti, tak robil také výpovede na videá, kde sa vyjadroval občas už i v inom rode, alebo sa ináč vzťahoval jednoducho k svetu, poviem to tak zaobalene. Takto si spomína na detstvo svojho transrodového syna Johana jeho mama Pavlína Fichta-Čierna. Johan je dnes mladý vysokoškolák a Pavlína sa už niekoľko rokov aktivisticky angažuje v boji za práva LGBTI plus ľudí. Rovnako ako Viera Hincová je aj členkou Združenia rodičov a priateľov LGBTI plus ľudí. Na začiatku však netušila, odkiaľ v jej synovi pramenil smútok, ktorý ho zmenil zo živého dieťaťa na nešťastného tínedžera. Postupne sa dostával trošku do depresie, keď prišiel vek tínedžerský,
prichádzali tie situácie, kedy napríklad bol problém telesná, bol problém plávanie, to, čo predtým ako dieťa miloval. Samozrejme, súviselo to s premenou tela. Pretože predtým tá veľká energia v plaveckom bazéne, alebo v mori, alebo kdekoľvek, tak zrazu bola veľký stres. To už bolo vlastne postupne obdobie, keď mi dochádzalo, že je tam teda niečo, len som nevedela presne čo. Americká psychiatrická asociácia takýto stav pomenúva aj ako rodová dysfória. Definuje ju ako psychickú nepohodu, ktorá pramení z nesúladu medzi pohlavím a rodovou identitou a trvá aspoň 6 mesiacov. Viac o tom, čo je rod, pohlavie a identita, sme si povedali v prvej epizóde tejto série, pokojne sa k nej vráťte. Ale späť k téme. V puberte sa telo mení a dieťa sa do rodovej dysfórie môže ľahko dostať. Hrozia mu úzkosti, depresie, zvyšuje sa riziko samovraždy. Hoci nie každý transrodový adolescent dysfóriu pociťuje, ak sa tak deje, môže viesť aj k obmedzenému fungovaniu v škole, k strachom prezliekať sa napríklad na telesnej či používať toalety. Ja som vlastne ponúkla nejaké vysvetlenia. Boli asi 3 alebo 4, ale 2 z nich bolo, že teda či sa cíti ako dievča, ale páčia sa mu dievčatá, alebo či sa cíti ako chlapec. To bol ten moment, ktorý asi pre neho bol trošku taký prelomový alebo možno vyslobodzujúci, že nemusel to on definovať. A ja som potom spravila jednu veľkú rodičovskú chybu, že miesto toho, aby som ho nejako ubezpečila, že je všetko v poriadku, tak miesto toho som akoby splasla rukami, že ako je dobre, že už to teda viem a že škoda, že mi to nepovedal skôr, pretože my sme si prežili obdobie, kedy som pocitila veľa neistoty a riešila som veci aj s odborníčkami a s odborníkmi, ale tým, že sme sa neposunuli za tú hranicu, tak sme nevedeli správne nasmerovať všetko, čo to dieťa potrebovalo. A ja som sa hlavne aj zlakla, že či na niektoré veci nebude už neskoro, čo sa týka trebárs jeho psychiky. Pavlína Fichta Čierna však verí, že Johan dostal najmä veľa lásky a podpory. Ak by spätne mohla niečo zmeniť a moment jeho coming outu prežiť znova, v prvom rade by mu dala čas a ubezpečenie. Tým, že ja som si to prežívala dlhé mesiace, tu jeho takú uzavretosť a depresiu, ktorá bola nie preto, že by bol chorý, ale preto, lebo mal obavy, pretože mal stres, tak keby som to mohla vrátiť, tak určite to spravím nejak inak. Teraz nebudem vymýšľať ako, ale určite to zjemním, tú situáciu. Ale práve možno tá povaha, akú mám, že keď viem to riešenie, mne to dalo akoby ten štart, že aha, ja už viem cestu. Na mňa toho bolo tiež dosť veľa, pretože sme riešili aj nejaké rodinné problémy a mne to dalo vlastne to smerovanie, že kde mám teda tú energiu nasmerovať, ako pomôcť tomu dieťaťu. Pre mňa nebol stres to, že je dieťa transrodové, pre mňa bol obrovský stres, že som nevedela, čo s ním je a prečo sa tak uzatvára. Ak potenciálna transrodovosť vášho dieťaťa pre vás stresom je, možno vás upokojí, že počty transrodových osôb, špecificky detí, sú relatívne nízke. A to aj napriek tomu, že v uplynulých rokoch vzrastajú počty tých, ktorí sa k tomu, že sú queer, hlásia. Za Slovensko dáta nemáme, tak sa pozrime aspoň do USA. Výskumný inštitút v rámci Kalifornskej univerzity v Los Angeles minulý rok odhadol, že zhruba 1,4% tamojších 13 až 17 ročných detí sa identifikuje ako trans alebo rodovo nekonformných. Hoci na tieto čísla vplýva množstvo faktorov, napríklad aj príjmajúce či nepríjmajúce prostredie, nemôžeme ich adaptovať na slovenskú realitu. Dávajú však aspoň určitý náznak. Poďme však späť k Pavlíne Fichta Čiernej a jej synovi. Podobne ako v prípade Viery Hincovej a jej céry, začala rodina komunikovať s Rominou Kolárik a Christianom Havličkom, od ktorých dostali faktické informácie. Tie na internete totiž boli v tom čase metúce, nesprávne a najmä ich bolo málo. My sme to mali realizované tak, že nie je vôbec čo skrývať.
keď sme začali komunikovať s ľuďmi z transfúzie, tak ma odporúčili ako matku, ktorá je paralelne tiež zasiahnutá touto situáciou, ku psychologičke Kataríne Franekovej. A ja som jej kladla otázky, ona mi veľmi vecne a krásne odpovedala, že ako to urobiť. A základnou vecou bolo rešpektovať to, čo si žela dieťa. Takže tým sme aj začali. Johan si želal, aby prvá z rodiny sa to dozvedela jedna z mojich neterí, teda okrem mojej céry a mňa. Neter Barborka to zobrala veľmi dobre, očakávateľne. Je to veľká fanúšička Johanova od malička a ani ešte nevedela, ako to s Johanom bude a už písala na hokejky, ktoré Johan dostával na Vianoce od nej, že Johanko, akože komu to bude. A potom sme to rozdelili na určité také skupinky, tú rodinu podľa toho, kde bývali, a postupne sme im to oznámili. Tam, kde Johan mohol byť, tak bol. Keď tam náhodou nemohol byť, tak som to spravila na základe jeho dovolenia sama. A všade to prebehlo veľmi dobre. Moji rodičia boli tiež veľmi dojatí, lebo takisto vnímali Johanovú uzavretosť a veľký kontrast medzi tým, aké živé dieťa bol predtým. Takže vlastne boli šťastní, že už sa iným spôsobom otvoril, že sa iným spôsobom komunikuje. Prejavili veľkú podporu. A zaujímavý moment pre mňa bol potom napríklad u mojich krstných rodičov. Ja nie som veriaca, ale moji rodičia ma dali pokrstiť, keď som bola dieťa, takže mám krstnú mamu, krstného otca, je to vlastne brat mojej mamy. A oni sú naozaj veľmi, veľmi sporiadaná katolická rodina. A s veľkou láskou a podporou nás ešte vyprevádzali aj von a želali všetko najlepšie do života. A čo bolo pre mňa zaujímavé, že mi potriasali rukou, že aká som ja obdivuhodná mama, ako to výborne zvládam a že teda aj mne želajú veľa síl. Podpora od okolia by podľa Fichta Čiernej mala byť priama a vyjadrovať pochopenie. Nie svoje názory, spochybňovania či zľahčovanie. Rodiny totiž celú situáciu intenzívne prežívajú, pričom ide o veľkú zmenu v živote nielen dieťaťa, ale aj rodičov a súrodencov. Nedá sa tváriť, že sa nič nedeje. Veľkou súčasťou života sa totiž stanú aj obavy. Ja som ten prvý rok veľmi zle spávala. Dá sa povedať, musela som brať aj tabletky. A ten strach bol práve o to dieťa, čo sa s ním môže v tejto spoločnosti udiať. Takže mne sa celkom uľavilo, keď Johan si povedal, že on chce mať aspoň kvalitné vzdelanie, keď nemôže dosiahnuť iné veci. A veľmi som ho podporovala, aj keď nás to stalo veľa námahy a veľa vybavovačiek a treba spomenúť aj veľa peňazí. Sme sa museli aj skladať ako rodina, aby mohli ísť do toho zahraničia. Ale myslím, že to bolo veľmi, veľmi také, akoby sa emancipoval a sa zameral hlavne na tie študijné veci, tak to bol veľmi správny krok. A ten strach ma sprevádzal dennodenne, stal sa úplne mojou samozrejmou súčasťou každého dňa. Dneska už sa na to dívam ako na minulosť, aj keď to nie je tak dávno, ale mám pocit, že som vtedy zostarla o kus. A bolo to hlavne tým, že v tom období sa veľmi zle vyjadrovali aj vysokí politickí predstavitelia na túto tému. Celková politika smerovala veľmi zle. Keď sa dostal ku víťazstvu pán Matovič, tak pre mňa bolo obrovským sklamaním, že prvé, čo urobil v prvom prejave, tak odsunul tému LGBT na bok a tým pádom celých tých 20 rokov, čo všetci aktivisti čakali, že sa niečo pohne, ktorí usilovne pracovali na Slovensku, pretože medzi tým ja už som začala byť aktivistka a o týchto veciach som začala mať väčší prehľad, tak bola veľká frustrácia pre mňa, že som nemohla akoby dôverovať vôbec tejto krajine, že bude moje dieťa tu môcť fungovať, že tu moje dieťa bude môcť reálne žiť a ako sa všetky tie veci budú vyvíjať. A vieme, ako sa vyvinuli a vyvíjajú aj naďalej. Nielen z pohľadu spoločenského pochopenia pre transrodových ľudí, ale aj z pohľadu zdravotnej starostlivosti.
Aj Johan sa, podobne ako Riley, obrátil pri jej hľadaní na Českú republiku. Keďže na Slovensku nie je umožnená medicínska tranzícia do 18 rokov, teda ani hormonálna terapia, šancu dostal práve tam po niekoľkých nepríjemných skúsenostiach u nás. V tom období to nedokázali tie špecializované pracoviská spraviť dobre. Nedokázali napríklad ani takú základnú vec, ako napísať do správy o dieťati v tom správnom rode. Hoci sa zdali byť rešpektujúci, ale nakoniec v konečnom dôsledku správa nám odišla v ženskom rode. Alebo teda sme získali správu v ženskom rode. Tieto vyšetrenia, ktoré sme absolvovali niekedy aj za takých dramatickejších, alebo možno dnes už aj úspešnejších okolností, že sme boli trebárs aj zavretí za mrežami na ústave, alebo na oddelení psychiatrie, kde bolo potrebné testy vykonávať a ja som tam dieťa nechcela nehať o samote, tak nám ale v končnom dôsledku neboli vôbec na nič, pretože v Čechách tým práve, aké boli nekorektné, tak ich nemohli uznať a musel všetky tieto vyšetrenia absolvovať v Čechách na novo. Nakoniec, keď Johan mal všetky potrebné vyšetrenia, ktoré požadovala pani doktorka Fivková, ktorá je sexuologička a psychiatrička, tak mu predpísala hormonálnu liečbu a tu sme si vždy vyzdvihli v Čechách a keď nám tieto injekcie došli, tak Johan chodil na stretnutia a dostával ďalší recept. Pani doktorka bola veľmi podporujúca a sledovala, akým spôsobom sa Johan mení. Aj my všetci sme s radosťou zisťovali, že Johan má lepšiu náladu a teší sa zo zmeny tela. Dokonca teda absolvoval potom ešte pred 18-tkou aj operáciu hrudníka v Čechách, na čo tiež potreboval doporučenia od odborníkov v Čechách. Ale tým, že už dosť dlhú dobu bol v roli chlapca, čo je veľmi dôležité, aj v rámci rodiny, aj v širšej sociálnej rovine, tak dostal tieto doporučenia a mohol to absolvovať. To bola jedna zo zásadných vecí pre jeho fungovanie, samozrejme. Ak ste rodič, ktorému dieťa čerstvo urobilo coming out, je niekoľko vecí, na ktoré sa treba pripraviť, na čo si dať pozor a k čomu treba citlivejší prístup. Čo teda radia obe matky? Zhodou okolností na mňa sa dosť často obracajú rodičia, s ktorými sa aj stretnem naživo niekedy, alebo s ktorými si píšem. A prvé, čo im hovorím, je, že musia svojmu dieťaťu dôverovať. Že nemôžu to brať ako trest alebo ako nejakú chybu v systéme, ale jednoducho, že musia dôverovať dieťaťu, čo cítia. Čiže je veľmi dôležité, aby to dieťa sa cítilo doma bezpečne a je veľmi dôležité, aby rodičia svoje dieťa v tomto procese podporili. Nemalo by to prerásť do takých vecí, s ktorými teda som sa stretla, že vlastne brzdia tento proces, alebo viac riešia seba ako dieťa, dajme tomu u psychologov a podobne, a pritom u takých odborníkov, ktorí nie sú školení k téme transrodovosti. Potom tiež som sa stretla s tým, že sú tí rodičia veľmi netolerantní, veľmi sa seba ľutujú. Niekedy dokonca deti vydierajú nejakým spôsobom, citovo vydierajú. Je úplne zásadné ako prvé to prijatie. Je to moje dieťa a ja za každých okolností za ním stojím a budem stať. Je to dieťa, ktoré sa nepýtalo na svet. Ja som sa rozhodla, že chcem priniesť na svet nejaké dieťa. Je mojou úlohou ako mami predovšetkým vlastne mu byť tou oporou a podporou. Nech sa deje čokoľvek. Potrebuje vedieť, že ja ako mama som pri ňom. Určite je to náročná situácia a bude záležať od našej schopnosti alebo od schopnosti každého toho rodiča sa vyrovnávať s ťažkými situáciami vo svojom živote. Môžu nastať rôzne pocity, môžu nastať aj pocity nejakého odmietania, nejakého hnevu alebo zdesenia, neporozumenia, čo sa deje. Treba tomu dať čas. Netreba sa ponáhľať s nejakými rýchlymi úsudkami, s nejakými rýchlymi rozhodnutiami. My nemáme žiadne konkrétne meradlá a to môžem povedať ako psychologička, odborníčka, že my nemáme testy, ktoré nám ukážu,
či to tak je, alebo to tak nie je. Identita je naozaj tak veľmi vnútorná vec, že my môžeme len veriť tomu človeku, ktorý stojí pred nami, že to takto cíti a prijať to vlastne s pokorou. S pokorou a vedomím aj toho, že my nemáme súdiť, nemáme sa snažiť to posudzovať, že môže to tak byť a čo keď je to nejaká móda a proste čo keď je to len nejaký trend a niekto ho na to nahovoril. Sú to veci, ktoré nám možno budú bežať hlavou, ale je hrozne dôležitý ten základ. Proste uvedomiť si, že my nevieme všetko. A ja ešte dodám niečo, na čo poukazujú aj výskumy. Rodinná podpora, akceptácia a rešpektujúci prístup spoločnosti sú predpokladom, že transrodové dieťa bude žiť vo väčšej pohode a zdraví. Úlohou rodičov je totiž sprevádzanie detí životom aj v situáciách, ktoré sú nečakané a nevieme, čo nám prinesú. Dôležité je však ustať ich vnútri nielen ako rodičia, ale aj ako ľudia. Vaše dieťa si zaslúži prijatie a lásku bez ohľadu na to, či je dcérou, synom alebo kýmkoľvek medzi tým. Ak ste dopočúvali až sem, teším sa. Už v ďalšej epizóde sa dozviete viac o tom, čo zažívajú trans ľudia v škole a v práci a ako im na týchto miestach vytvárať lepšie a bezpečnejšie prostredie. Podcast Transfer pre vás pripravujem ja, Michaela Žureková, a na epizódach so mnou spolupracuje aj Adam Blaško. Transfer vychádza vždy v pondelok a môžete ho počúvať vo všetkých podcastových aplikáciách. Vašu spätnú väzbu si rada prečítam na mailovej adrese transfer@sme.sk.